V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pomodlíme sa. Pri smrti sviečke i hrobov našich milých sa potešme. Za nimi prílišme, veľmi sa nerúďme. I keď ich telo v hrob sme uložili, ale však oni predsa neumreli. Spia sladko, ticho, milo odpočívajú. V komórkach svojich zemských, v Kristu Pánu. A vstanú z hrobovej temnosti, s nimi sa vzhliadame v nebeskej večnosti. Amen. Milí bratia, milé sestry, dnešné slovo Božie je napísané v 2. liste apoštola Pavla Timoteovi v 1. kapitole vo veršoch 4 až 5 takto. A pripomínajúci tvoje slzy, túžim ťa vidieť, aby som bol naplnený radosťou. Pripomínajúci tvoju nepokryteckú vieru, ktorá prebývala najprv v tvojej starej matke Lojde a v tvojej matke Eunike. Ale som presvedčený, že aj v tebe. Amen. Milí bratia a drahé sestry v Kristu Ježiši, po tieto dni si pripomíname pamiatku zosnulých. Spomíname na nich so slzami v očiach, bolesťou v srdci, lebo hoci ubehol dlhší či kratší čas, oni nám stále chýbajú. Nevieme na nich zabudnúť a preto svoju pozornosť upriamujeme na večnosť. Do nej kladieme svoju nádej, že vďaka Pánovi Ježišovi Kristovi sa s našimi blízkymi znovu u Neho stretneme. No zároveň si uvedomujeme, že aj na nás čaká cesta údolím smrti. Aj pred nami je večnosť. Večnosť, o ktorej nám rozprávali práve naši rodičia, starí rodičia, keď nás viedli a vychovávali vo viere v trojediného Pána Boha. Tie múdre a vzácne rady i myšlienky nosíme v sebe. Čo sú však tie večné veci? Po predkoch sme podedili mnoho. A naozaj hocičo. Máme po nich mená, farbu vlasov, očí, tvar nosa a tiež nejaké tie majetky, ktoré oni nahanobili a my si ich teraz môžeme užívať alebo o ne sa sporiť. No máme od nich už spomínané vedomosti, ktoré nám odovzdali a ktoré nás naučili. S úctou a s istotou môžem tvrdiť, že majetky nepatria k večným veciam. Dnes ich máme a zajtra o ne môžeme prísť. Ani naše vlasy, oči, nosy nie sú večné. Raz sa stanú naše tela kôpkou prachu. Hmotné veci nikdy nebudú večné. Večné sú len tie, ktoré nosíme hlboko v sebe. Stali sa našou súčasťou a tvoria našu osobnosť. Mnohé z týchto večných vecí sme získali práve od svojich rodičov. Od rodičov sme prevzali tradície, ktoré oni prijali od svojich rodičov. Od rodičov sme získali rôzne návyky, ako sa stravovať, ako si uložiť veci, ako sa učiť, ako reagujeme v jednotlivých situáciách života. Od rodičov sme prebrali povedomie o tom, čo je dobré a čo je zlé. Tak, ako nám to hovorili naši rodičia, čo je dobré, čo treba jesť, aby sme boli zdraví a silní, tak aj my to hovoríme, alebo budeme hovoriť svojim deťom. No toto určite nie je to jediné, čo nás naši rodičia naučili, aby sme mohli žiť život so šťastným koncom.
Rodičia alebo starí rodičia dávali neraz pozor aj na to, čím sa sýtime po duchovnej stránke. Neraz nám hovorili, takto žij, takto sa budeš mať dobre. Alebo toto nerob, toto ťa môže zničiť. Boli to práve naši rodičia, starí rodičia, ktorí nám naučili, že byť evanjelikom, byť kresťanom je dobré. Lebo nám to môže priniesť osoch. Oni nám ako prví čítali z Biblie. Ich prvých sme mali možnosť počuť spievať piesni stranoscia či zo súčasného spevníka. Boli to oni, ktorí nás ako prví zobrali do kostola, keď sme boli ešte malé deti. Ten ich odkaz, drž sa Boha, lebo On ťa nikdy neopustí, ale bude ti vždy oporou a pomocou. Ten odkaz je niekde v nás. Ešte nám znie v našich ušiach. Ešte si naň spomíname. Ešte stále to niečo pre nás znamená. A už sme mali aj možnosť spoznať, že tí naši predkovia mali pravdu. Že Boh je dobrý a milostivý. Že mu na nás záleží a že nás má rád. Už sme to zažili vo svojich životoch. O tom, že je to tak, svedčí aj fakt, že na nich spomíname. Rok čo rok prichádzame k hrobom našich najbližších, aby sme práve na nich zapálili sviečku, symbol svetla, sveta Pána Ježiša Krista. To je to večné. To poznanie Boha, Jeho milosti, starostlivosti i spravodlivosti. Nie je to večné preto, lebo sme to zdedili, ale večné je to kvôli tomu, lebo nás to sformovalo. Toto jediné si totiž odnesieme aj my do večnosti. Ba čo viac, nielenže odnesieme, ale práve hlboký, úprimný, osobný vzťah k Pánu Bohu nám otvára brány Nebeského kráľovstva. To, že nám naši rodičia či starí rodičia o Pánu Bohu hovorili, upozorňovali nás na Neho, modlili sa za nás, to, že nás k Nemu viedli, až kým sme Ho nenašli. To nám otvorilo a otvára bránu Nebeského kráľovstva. A toto je to skutočne najhodnotnejšie dedičstvo. Ono nám dáva nádej. Ono nám vnáša do srdc istotu, že práve tam na tom mieste vo večnosti sa všetci ako jedna veľká rodina znovu stretneme. Často spomíname na svojich drahých, čo pre nás urobili, čo nám odovzdali. Myslíme i na ich vieru v Pána Boha, ktorú sa nám pokúšali vštepiť. A možno nás tak trochu trápi, ako na nás budú spomínať tie naše deti. Iste v dobrom. Veď sa snažíme im dať všetko len to najlepšie. Aby netrpeli núdzu, aby mali dobré vzdelanie, aby sa správali slušne, aby boli prínosom pre celú spoločnosť. No čím krmíme naše deti po duchovnej stránke? Viera v Boha je ako pokrm. Niekedy nechutí, lebo je v ňom cítiť opovrhnutie okolia, posmech či iné trápenie. Ale je to ten najlepší pokrm, ktorý nám dá silu do života.
dodá nám duševné zdravie a dá večný život. Delíme sa o tento duchovný pokrm so svojimi deťmi. Upozorňujeme ich na to, že je to zdravé a dobré, že im viera v Boha pomôže prežiť. Žiaľ, často je to tak, že čo sa kresťanstva a viery v Boha týka, povieme si, veď nech sa dieťa rozhodne samé, keď bude veľké. Je to na ňom, čím sa ono samé po duchovnej stránke zasíti. Lenže, bratia a sestry, to je ako keby sme my sami seba krmili zdravým a výživným jedlom a nechali deti, nech si jedia, čo chcú. Občas sa potom len čudujeme, prečo sa dieťa správa tak, ako sa správa, prečo je zlé a nevrlé. Po telesnej stránke tento princíp chápeme a dodržiavame, no po duchovnej ho nieraz zanedbávame. Tak, ako nás toto dobré jedlo, na toto duchovné jedlo upozorňovali naši rodičia, starí rodičia a dali si záležať na tom, aby sme z neho ochutnali, aby nám ho spravili lákavým. Boli nám v tom príkladom, tak by sme aj my sami spolu s našimi deťmi tiež sa mali pravidelne krmiť dobrým, zdravým duchovným pokrmom. Aby raz na nás tie naše deti spomínali v dobrom, lebo sme im okrem iného odovzdali aj večné hodnoty. A aby na nás videli nielen to, čo sme spolu prežili, ale aby spomínali, keď už tu nebudeme, že majú nádej v našom Bohu a Spasiteľovi Ježišovi Kristovi. A práve s ním sa tešili aj na to stretnutie vo večnosti, kde už nebude ani bolesť, ani iné trápenie. Tam už budeme spolu na veky. A tak, bratia a sestry, je pravdou, že keď sa pozrieme do hĺbky svojich srdc, môžeme v nich nájsť aj výčitky. Že sme predsa v čom si zlyhali, čo si zanedbali a môžeme si aj zúfať, čo s tým teraz budeme narýchlo robiť. Ale vedzte, že Pán Boh je milostivý. Kým žijeme na tejto zemi, rozhodnúť sa nikdy nie je neskoro. Poprosme Boha o odpustenie a On sám nám pomôže zmeniť a dať do poriadku všetko to, čo je pokazané. Božia láska a sila modlitby dokáže konať zázraky v každej dobe a pri každom človeku. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Tvoje slovo je múdre. Prihovára sa nám svojou aktuálnosťou a preniká až do špiku našich kostí. Ozaj po tieto dni, aj keď v obmedzenej podobe kvôli opatreniam prichádzame na hroby našich drahých zosnulých, spomíname na nich s láskou a s vďačnosťou. Myslíme na ich zbožnosť, to, ako nás učili sa modliť, ako nám čítali príbehy z Tvojho slova, ako nás privádzali do kostola. Je toho veľa, čo sa nám snažili od Teba odovzdať a naučiť. Vďaka Ti za toto všetko. I preto dnes vo viere v Teba žijeme nádejou, že oni už našli pokoj u Teba v Tvojom kráľovstve. No súčasne, drahý Pane Ježiši Kriste, prehodnocujeme svoj vzťah k Tebe a svoj postoj voči smrti.
Je pravdou, že tieto záležitosti odsúvame do úzadia, lebo riešime iné veci a žijeme v náročnej dobe. Ale nič z toho nás neospravedlňuje z našej ľahostajnosti voči Tebe a k Tvojmu slovu. Odpusť nám to. Zmiluj sa nad nami. Daj sa nám poznať a pomôž nám žiť tak, ako sa patrí na Tvoje deti, vo viere, láske a nádeji. Pomôž nám byť dobrým príkladom viery pre naše deti, aby aj oni už od malička mali poklad večnosti vo svojich srdiečkach. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, drahé sestry, aj tento týždeň tu mám ďalšie správy od našich dievčat, Timei a Kristíny, ktoré sú na misii v Holandsku. Prečítam vám správu od nich. Ahojte. Týždeň prebehol celkom rýchlo a my sa opäť hlásime. Začiatkom toho týždňa sme si ešte užívali posledné dni jesenných prázdnin. Od utorka sme znova nastúpili do starých kolejí a musíme priznať, že nám to aj trocha chýbalo. Tešili sme sa aj na náš spoločný čas s deťmi. Keďže je jeseň, pozbierali sme zo pár listov a spolu s deťmi sme obkresľovali a maľovali farebné jesenné listy. Taktiež sme opäť pomáhali v kuchyni, mali sme možnosť upiec chlieb pre ostatných. Boli sme aj na nákupe ovocia a chleba v nedalekej pekárni. Jeseň prináša aj kopy lístia a keďže Holandiania dbajú na to, aby ich záhrady boli pekne upravené, niektoré dni sme trávili hrabaním popadaného lístia v okolí školy. Sledujeme aj situáciu u nás a myslíme na vás a modlíme sa, aby to všetko ste s Božou pomocou zvládli. Povzbudzujeme vás slovami zo Žalmu 95. Poďte, skloňme sa, v úcte sa pokloňme, pokľaknime pred Hospodinom svojim Tvorcom. Veď On je náš Boh, my sme Jeho pastvy, ovce, čo Jeho ruka vedie. Stojíme na Jeho slove a veríme, že aj toto si dokáže použiť na dobré. Ďakujeme vám za modlitby a akúkoľvek ďalšiu podporu. Sme v tom spolu. Timea a Kristína. A tak, bratia a sestry, ešte sa aj takto modlíme. Pane náš Ježiši Kriste, Ty farbíš naše životy jednotlivými okamihmi, skúsenosťami, zážitkami, z ktorých tvoríš nádherný obraz nášho života. Obohacuješ nás mnohými vecami, ľuďmi, okolnosťami. Je toho nesmierne veľa, za čo Ti ich máme neprestajne ďakovať. Ďakujeme Ti spolu s dievčatami, Timeou a Kikou, za oddych, za nových ľudí, za pomoc pri zvykaní si na nové prostredie i ich službu. Ďakujeme za to, že si im neprestajne k dispozícii, a to aj vtedy, keď na nich doľahne smútok za blízkymi či za našim spoločenstvom. Ďakujeme Ti, Pane a Bože náš, i za to, že Ty máš pevne vo svojich rukách situáciu v celom svete ohľadom šírenia sa koronavírusu. Nedávaš nám nič, čo by sme nedokázali zvládnuť. Naopak, ponúkaš nám príležitosť, aby sme sa vrátili ku skutočným hodnotám, pokore, bázni pred Tebou a vzájomnej súdržnosti pomoci blížnym. Skláňame sa pred Tebou, Hospodine, a na Tvoje vedenie očakávame aj v nasledujúcich dňoch. Prosíme Ťa však aj za tých, ktorí sú chorí,
aby ty sám si bol ich lekárom. Prosíme ťa i o to, aby si bol oporou i pomocou všetkým lekárom, zdravotnému personálu, ale aj ostatným, ktorí sa o nás starajú a nám slúžia. Myslíme na všetkých týchto ľudí, lebo aj vďaka ním môžeme túto situáciu zvládať tak dobre, ako ju zvládame. V našich domácnostiach nič nechýba a my vďaka Tvojej milosti nemáme v ničom nedostatku. Vyvyšujeme ťa a slávime, drahý Bože, lebo si hoden všetkej slávy na nebi i na zemi. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen.